Ivanka, je to pan Slaženský? Děkuji. Pan Slaženský? Ano, jsem já. A prosím vás, co je s mojou ženou? Takže vy nejste rozvedení. Ako myslíte? Mám pri prípadoch dlhodobej komy často partnery pacientov mávajú nových spoločníkov. Ja nie, pán doktor. To by som ja svojej Veroničke nikdy neurobil. Veď ona je to jediné, čo mám na svete. Chodím ju tam navštevovať skoro každý deň a preto ma dosť zarazilo, keď mi povedali, že sa im niečo nezdá. Posaďte sa, prosím. Dobré. Pán Slaženský, vaša manželka je v druhom mesiaci tehotenstva. Čože? Ale to bude nejaký omyl, pán doktor, veď ona je 8 rokov v kóme. Ja viem, bohužiaľ. Ale... Ježiši Kriste. Ktorý je bastard? Povedal. Zavoláme políciu, ty zistia, kto jej to urobil. Zavolajte. Nech im to tam celé prekopú. Nech zistia, chcem vedieť, ktorý hajzel. Pane Bože. Pane Bože. Prosím, vezmi potom pána Slaženského do sestierne, nech si oddychne. Jasne. A Noel, vieš už, čo je jeho žene? Bohužiaľ, viem. Bohužiaľ? Je tehotná. Prosím. Beata, prosím, zavolajte políciu a nech prídu čo najskôr. Ďakujem.